Ahojte všetci! Dnes sa pozrieme na jeden z najúspešnejších slovenských seriálov Horná Dolná. Povieme si, ako vznikol, kto stal za jeho tvorbou, prečo sa nakrúcal práve v Novej Lehote, kto boli hlavné postavy, aké zaujímavosti sprevádzali nakrúcanie a prečo sa seriál skončil. Horná Dolná mala premiéru 6. januára 2015 na televízii Markíza. Seriál si veľmi rýchlo získal obľubu divákov vďaka humoru, jednoduchým príbehom a postavám, pripomínajúcim skutočný dedinský život. Tvorcovia chceli vytvoriť oddychovú komédiu z prostredia slovenskej dediny. Jedným z hlavným režisérom bol Tomáš Jančo, ktorý mal skúsenosti s filmami aj seriálmi. Dával dôraz na prirodzený humor a dobrú atmosféru medzi hercami. Po hľadaní vhodnej lokality padla voľba na obec Nová Lehota pri Piešťanoch. Dedina mala všetko, čo seriál potreboval. Typické ulice, kultúrny dom, krčmu aj krásnu prírodu. Miestni obyvatelia navyše ochotne pomáhali pri nakrúcaní. Veľmi dôležitý bol aj výber hercov, medzi najznámejšie postavy patril starosta Karol Forlajs a Ďuro Brmbalík, ktorý si vybudoval postavu so svojou jedinečnou a ikonickou rapidečkou. A samozrejme nemôžeme zabúdať aj na množstvo ďalších nezabudnutelných obyvateľov dediny. Herci si počas rokov vytvorili výborné priateľstva a často spomínali na veselú atmosféru pri nakrúcaní. Seriál sa natáčal viac ako 8 rokov. Posledná časť bola vydaná v roku 2023. Po čase sa tvorcovia rozhodli seriál ukončiť, pretože príbehy postav prirodzene dospeli do svojho konca. Nakrúcanie ovplyvnila aj pandémia COVID-19. Smutnou udalosťou bolo úmrtie herca Dana Heribana, ktorého si diváci pamätajú ako Ďura Brmbalíka. Aj dnes fanúšikovia navštevujú Novú Lehotu a pripomínajú si miesta, kde sa seriál nakrúcal. Horná Dolná sa stala jedným z najúspešnejších slovenských seriálov a dodnes baví veľa divákov. Samozrejme, nemôžeme aj na to zabúdať, že v roku 2015 vyšla aj oficiálna kniha Horná Dolná, sprievodca najvynikajúcejšou dedinou na svete. Nájdete v nej humorné príbehy, rozhovory s obyvateľmi dediny, recepty a množstvo zaujímavostí, ktoré sa do seriálu vôbec nedostali. Pre fanúšikov seriálu je to skvelý spôsob, ako spoznať Hornú Dolnú ešte viac. Dobre, už teraz. Tak, a keď doupratujete, tak si potom spolu sedneme, aby sme naplánovali Den obce. Okay. Prepačte. Nie, už pozmením, že by som to prehal. To je Brit? To je kuželník. Si celý, si v poriadku? Nechýba ti nejaká molekula? Nie, som celý. Som. Prečo si? Nemôžem povedať, že jak so synom, lebo on bol kamarát. On bol veľký kamarát, veľký kolega. Takže vekovo bol ako môj syn, ale bol veľký človek. No tak, a už sme na konci. Ak sa vám video páčilo, napíšte do komentárov svoju obľúbenú postavu z Hornej Dolnej. Nezabudnite dať like, odoberať môj kanál a zapnúť si zvonček, keď sa vám toto video páčilo. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!